čo? Mládežník. Tam ja cvičiť. Si pripravený vyraziť? Tak čaute, vítam vás pri ďalšom rodinnom tripe. Junior zase o niečo vyrastol, takže zase o niečo väčšia záťaž a o to lepší tréning. Ale kde sme v Blatnickej doline a čaká nás taký naozaj zaujímavý okruh, pretože keď sa povie Veľká Fatra, tak každý si predstaví nejaké kríž na ostredok alebo ploska, také rozlahlé nekonečné kopce, obrovské, ale práve tu sa nachádzajú dva kopce, ktoré sú také charakterovo odlišné aj medzi sebou. Je to Tlstá a Ostrá. Tlstá je okolo 1373, Ostrá je okolo 1250, tak nejak ceca. Tu máme 1256. No a pôjdeme pekne v Blatnice, prejdeme si na... Je to taký okruh, ktorý má okolo 15 km, asi nejakých 1200 výškových cca. A prejdeme si vlastne tieto obidva vrcholy. A každý je odlišný. Tá Tlstá je taká rozľahlejšia, Ostrá je dosť taká... Také ostré vežičky, no však to uvidíte, ale myslím, že to je okruh, kde sa naozaj nebudete nudiť a ktorý sa hodí na každý typ túry, pretože tuto pekne ubieha, máte nádherné výhľady a myslím, že uvidíte lepšie na kamere, ako keď vám tu obkecám. Takže teoretický úvod je za nami. Ideme smerom na, do Gaďerskej doliny a potom sa odpojíme na Tlstú a tam už pekne pohrebenie a povieme si viacej. Hneď kúsok vyššie, takéto parádna chatová osada, poďte ten potok, úplne priezračný. A hlavne Gaďerskou dolinu vidia aj dlhá cyklotrasa. To si niekedy prejdeme zase na bajku a zabavíte sa tu. Naozaj to prostredie je také, že si zase razom ako v inom svete. Tak pozrite, hneď kúsok po asfalke a už pekne. Tlstá 1373, odtiaľ sa píše 3 hoďky. Tak hľadám sa prekonať a šup do lesa. Hlavné metre výškové budete naberať takto, takomto nádhernom chodničku. Môžete aj také skaly. A pekne to myslím ubieha, nie je to ani bahnisko žiadne. A to je dosť podažďok, takže to je fajn. Mladý už zaspal. A ja si to dneska asi celkom dám. Včera sme točili video s Adamom. Jeho prvá dvojstovka na cesťaku. Možno ste ho už videli, uvidíte, samozrejme na druhom kanáli. A rovnako ešte, nechcem opakovať, ale aj tiež rameno máme ešte pomliaždené spádu, tak dúfam, že to ten tlak predsa len väčší na to, ale tak v zálohe ešte moja žena potom prípadne zobere na chvíľku mladého na chrbát. Pozrite na to. Nádhera. Nejakých 1050 metrov, to je Muráň a pozrite, tu môžete ísť odtiaľto aj na Ostrú priamo, alebo si môžete vybrať teda Tlstá, Ostrá, ale my poďme na Tlstú a potom pozrať sa taký okruh spraviť, takže tu si môžete vybrať jeden z nich a keďže my ideme na oba, tak to pekne obídeme, samozrejme zase je opačne, ale no a hlavne potiaľto už máme nejakých koľko 545 výškových, takže tá najväčšia drina je práve potiaľto, tu idete stále tým lesom a pozrite stále hore stúpate, ale akorát viem peknou dolinkou, takže neubíja to, no odtiaľ to už potom to bude príjemnejšie, odtiaľ to už je viacej po vrstovnici a vydýchnete. Uvidíte sa, čo vás čaká, je takýto previs, taký malý kostolecký dom, ako v Manickej, samozrejme ten je obrovský. Odtiaľ mám videjku, tak si môžete pozrieť, ale toto je tiež fajná strecha. No ten chodníček nie je úplne zadarmo. Máte tu rôzne také traverzy, aj do skál, koreňov, takže aj bacha, dobrá obusa je must have, by som povedal. A aj tým, že mám dneska tohto na chate, tak som dal pekne aj vyššiu obuvu, nech mám aj pevný členok. To sú skarpa, meskali to mid, čiže jemne vyvýšené. Človek pomáha v tých traverzoch, keď drží na nohách. A ideálne na takéto túry. Že Maťku?
vyšli pekne z lesa a už tam hrebienku, kúsok na nejakých 1320 a už za chvíľku prídu aj tie najväčšie odmeny. Výsne výhľady a ja mám aj kávičku dneska, to si dáme. Že Maťku, doťane si. Tak. Mladý už je chladný, tak už to chrúči, dostal jablčko, ešte nech vydrží. Už sme hore, pozrite. Dostal. Nejaké 2 hodiny, 14. No a počkajte, keď ešte na tie výhľady nabehneme. Tam to má kúsok zísť, tam vidím orla. Jak tam čučí? Nejakého, alebo nejakú kaňu. Není toľko nefúka teraz. No a pozrite, potom pôjdeme ďalej. Sme Rostra, ale tu si dáme teraz kemping, keď tu nikto není. Tak, pozrite sa na to. Preto to je Tlstá takým zážitkom na tieto výhľady. Celý Turiec, tam vlastne sú Martinky, tam pekne trčí kľak. Odtiaľ tiež máme video, ale tam ďalej potom bude Martin, ale celá oblasť Turca ako na dlani. A potom Skalka, a potom tam diaľka Krížna. Nádherné videa, odtiaľ máme videjko, sme boli na lyžiach. Takže tento vrchol, no čo dodať, treba sem prísť. No, ale v Blatnice máte vlastne dve možnosti, ako ísť hore. My sme ešte takouto, to ide skôr, to je taká strmšia a je v podstate priamo hore, ale keď pôjdete ďalej ešte tou Blatnickou, tou Gaderskou dolinou a pôjdete trochu po tej po modrej, tak vlastne aj z druhej strany sa dá ísť a tam po tej ceste je aj tá jaskyňa Mažarná a rovnako tá, je to trošku miernejšie. Takže my sme šli po modrej, tak hneď my šli hore, ale keď to Gaderskou budete ďalej, tak máte ešte ďalšiu možnosť ako prísť hore. Takže si môžete vlastne spraviť okruh len cez práve túto Tlstu a nemusíte ísť napríklad na ostrov a tak ďalej. Takže aj to je alternatíva. No čo? Už si sa rozbehol? No? A teraz hovor ako tata. Hovor ako tata, môžeš to hovoriť. Povedz halo, halo. Nebude, tam máme nejakých 8,6 km a z Tlsty ideme smer Ostra a tam uvidíte, že to je úplne iný kopec. Aj preto sa volá Tlstá Ostra, že je tam tá pekná ten kontrast toho. Až ako halus tam to vidno na tých deťoch, že človek malý vidí, že sa tu kamerujem, tak už hneď čo do kamery, už skúša sa kamerovať, že to všetko odkúkáva a to pekne vidí, jak sa to rýchlo všetko učí. Moje influencer, neho, malý. Jeden v rodine stačí. No. Dávajte bacha, už sme na tú Ostru, už ten chodnič taký náročnejší, už obliezate kadejaké vežičky a takéto stremšie úseky, čak uvidíte, takže bacha, hlavne keď je mokro, nie len vtedy, keď máte decko na chrbte, ale hoci keď si dáte pozor, lebo však tu fakt treba dávať pozor, kam vstúpate a radšej si to pekne v kľude a ako sa tu desíka vysypať. No, pozrite na tú veľkú fatru, ako na dlani, hrebeň. Kríž na ostredok. Tam bude aj ploska, potom odtiaľ tiež máme videjko na lyžiach. No a tento chodníček stojí za to. A potom ešte pre info, tak z tej Tlstej na tú Ostru, to je nejakých hodina 25 na značke, aby ste mali info. Tento chodníček je potom taký nekonečný, lebo ste stále v lese, tak sa motáte hore, dole. Takže to je dosť unaviť. Obliezate tu sem tam nejaký ten spadnutý strom. Takže pošetrite síly. A za chvíľku hádam budeme pri tej ostrej. Už máme nejakých 1100 výškových. A ideme skoro už. Koľko ideme?
Je to 11,5 km a 4 hodiny. No, moja žena tam fotí flóru. Pozrite, zadná ostra 1254. No a teraz sa pozerajte, keď tu vyjdeme, ako to bude vyzerať. Pozrite na to. Tam je ostra. Tam sa ešte pekne preklikáme po takom nádhernom chodničku, takže ešte to bude nádherné. Tak pozrite, sedlo ostré, 1200 metrov a hneď ostrá 10 minút. To si vybehneme, vrátime sa sem naspäť a potom pôjdeme zase po žltej späť do Blatnice. No a tie ostré tam vidno aj také reťazky odtiaľto, hej, takže dávajte bacha, keď je mokro, tak tam sú také schody aj reťazky, takže opatrne. Najlepší mladý prespí. Ale hlavne treba dávať opatrne, tu, že sem idem s deckom, tak viem, že čo si môžem dovoliť, tak ak s tým začínate s turistikou alebo máte skúsenosti, tak samozrejme nemusíte sem trepať. Aj odtiaľ je pekný výhľad a možno bezpečnosť dostane prioritu. Tuto kúsok vlastne prichúme také skalné okno, cez ktorú musíte prejsť. Tak po kolená sme sa pretlačili. Ale že stále spí, ho to by zobudil. Keď sa tam bol skoro kolmo, dorobený teda. Nejaké 4,5 hodiny a koľko to je kilometrov? Máme tu nejakých 1140 výškových a 12,4 km. No pozrite, vrchol ostrej. A pozrite aj tu telo, to krásne vie tlstu. No a to sú tie dva rozdiely. Ostrá je skutočne ostrá, až taká dolomická, by som povedal. Čo tam je také asi iné, ale hlavne celkovo táto ostrá tlstá, to vidíte, úplne iná veľká fatra, ako ste zvyknutí. Veľká fatra, hlavná je tam ten hrebeň, také tie nekonečné kopce v pláne a túto takýto skaliská brala. Takže sa rozhodne dobehnite a myslím, že tu sa ani chvíľku nebudete nudiť na týchto kopčekoch. No a potom tu ten záver a tú ostru, tak naozaj tam sú aj reťazky a to už nebude pre nejaké pre malé deti moc. Teda záleží, aké sú zdatné, ale na to myslíte, že tu je to technicky náročnejšie, kdežto tá tlstá, tam je to relatívne úplne v pohodičke. Vtedy ste sa nás pýtali, že kedy sme začali s malým chodiť, s nosičom, dokonca aj mne prišlo pár správ, tak to zhrniem. Ako prvý sme si kúpili ergonosič, taký ten dopredu, ale máme model Ergo Baby 360, to znamená, že sa dá nosiť aj na chrbte, na boku, vpredu, ale priznám sa, že my sme to zatiaľ riešili len na nosenie vpredu. A s tým sme začali veľmi skoro, ja neviem ani presne, mali mal asi 2 mesiace, ale na začiatku sa mu to vôbec nepáčilo, takže dali sme pauzu, proste nesílili sme to. A asi možno tretí pokus sa mi stalo, keď som bola u našich na dedine, že som sa s ním chcela prejsť a zrazu bez problémov dieťa tam hodinu pospalo, takže paráda. Prvá skúška za nami, to mal presne 3 mesiace. No a už to potom išlo a tesne potom, fakt mal niečo 3 mesiace a možno 2 týždne, sme dali takú prvú ako keby túru, kde už sme boli dlhšie, možno dokopy 3 hodinky, boli sme na Mravečníku. No a už potom bez problémov začal znášať v pohode aj dlhšie presuny, samozrejme vždy s pauzami. No a keď už stabilne sedel, zhruba možno, ja neviem, od 8. mesiaca, bolo to presne na jeseň, tak vtedy sme začali s týmto turistickým nosičom, ktorý máme so sebou aj dnes. A musím fakt zaklopať, máme šťastie, že mali je fakt na to naučený. Netvrdím, že nikdy nám neplakal, samozrejme aj také sa stáva. Ale myslím, že sa mu to páči, rád si tam pospí, takže za nás super ako nosič, naozaj výborná vec, pretože dáva slobodu, takže kto môžete, kto máte chuť a detičky sú na to naučené, tak s radosťou si to užívajte.
kilometru máme za nami a nás čaká smer Muráň, Platnica. To rozhodne nie je žiadna nuda. Pozrite, ďalšia obrovská skalu. Podchádzame. No a ešte nám napadla v takejto túry. Celkom ako sme spomínali trošku tie topánky, tak tu bol krásny príklad toho, že topánka na takéto túry je fajn, keď má napríklad nejakú tú kvázi lezeckú časť predu. To znamená taká climbing area, je tam tak pevnejšia guma. A je to presne, aby ste mohli tú topánku pekne pokladať a lepšie sa vám takéto schody a takéto skalné výstupky budú robiť. Takže to je dôležité, rovnaká topánka je trošku užšia vpredu. Na to si dávajte bacha a pozerajte si to, ak vás lákajú takéto túry. Muráň, pozrite, tu sme sa ráno odpojili, no a teraz sme sa pripojili z druhej strany. My sme šli ráno tade, kto chce, môže sa ešte jedno kolo. Ale ten zostup dá zabrať, teda hlavne s ťažkým batohom. Tam kaď nejaké preliezačky, obliezačky traverzujete, takže pošetrite síly a hlavne bacha, tuto nikde som nevidel žiadnu studničku, na hrabení tiež nič není. A keď bude teplo, tak vás tam na tom bude riadne sušiť. Na tých hore dolu úsekov ešte vás tam vyfúka vietor a prijete jak slivky, takže vysušené. Na to bate bacha, viacej vody. No fajne, pozrime sa na to. 6 hodín 20 na nohách. 17,6 km ešte nejak tento dolinou prejdeme, ale myslím, že tu je to krásne ukončenie. Ideme na tú kofolku ešte, na nejakých 1200 výškových. Tak dúfam, že sa vám táto netradičná veľká Fatra páčila. Myslím, že dáte za pravdu, že naozaj stojí za to sem prísť. A dávajte bacha, je to taká naozaj dosť technická túra a je to aj dosť náročné, lebo tam obliezate hore, dole. A teda aspoň ja dneska už mám tak celkom akurát s týmto zaťažou. Potom samozrejme pod videjkom bude nejaký odkaz, GPX, prípadne odkaz na nejaký článok, kde budú fotečky a tak ďalej. Takže ďakujem žene za... dneska som chopila uhly kameramana, už ten program nejaké parádne zábery a vy sa držte. Tak, čauku. Čaute. Na zdravie.